Padl z stoličky. Čas o synom. Do čerta, kde jsi bola? Mala si zostat doma a být s ním. Škola. Nebo. Asi bude mať infarkt. Za život. Dovolenka pre Boh. Takže s vami. Kolega Revaj mal vynikajúci nápad, že by som si mohol vziať rodičovskú dovolenku. Jak to, že ti nedoplo, že on asi chce tvoje miesto? Zoberiete si ho na operačku? Nie, to prečo som ho odmietol operovať je moja súkromná vec. To je ten, s ktorým sa zaplietol aj Dušanov otec. Čo chcete? Ešte sa ho zabiť? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.